Dobrý večer priamo z Rígy. Po prvom polčase to vyzeralo na pohodový rozhovor, ale na konci sú to asi rozpaky. Pán tréner, ako by ste zhodnotili vy tento zápas? Tak ja si myslím, že to bol zápas dvoch rozdielnych polčasov. V prvom polčase sme boli kompaktní, dobre kombinovali, dali dva krásne góly po štandardných situáciách. Potom ďalšie ešte možnosti na skorovanie. Hráči boli aktívni, pohybliví. Takže skutočne ten prvý polčas, ale už v závere prvého polčasu domáci pritvrdili, dohrávali súboje, na čo som hráčov upozorňoval v kabine, že musia byť mužnejší, musia očakávať to, že tu bude prvých 15 minút z ich strany také. Dostali sme zbytočný gól na 2-1, čo domácich hráčov nakoplo a hýrili aktivitou, vyhrávali súboje a my sme už nepodržali loptu a ľahké lopty strácali, už my neboli nebezpeční pri bránu supera. Tým pádom škoda toho zápasu z toho pohľadu, pretože za stavu 2-0, keď mužstvo vyhráva, by malo dotiahnuť do víťazného konca. Nakoniec ešte v následnom čase dostali gól, takže ten zápas skončil tak, jak skončil a nemôžeme byť spokojní s tým. V konečnom dôsledku teraz, aká emócia prevláda? Je to sklamanie, je to bezradnosť? Sklamanie, bezradnosť pre pána Boha. Tak vidíte, aké mužstva sú to už na úrovni a každé mužstvo má svoju kvalitu a my sme vonku remizovali a si myslím, že pred zápasom, keby bol ten výsledok 2-2, dobrá hra, tak by som, nie že spokojný, ale by som bral to, ale podľa priebehu samozrejme. Ale remizovali sme vonku, neprehrali. V prvom čase sme ukázali veľa kvality, aj srdce. V druhom už to nebolo ono a sú aj objektívne príčiny. Povedzme si úprimne, veľa hráčov mužstva nehráva pravidelne a tie resty zápasové kondične sa musia prejaviť, takže aj z toho dôvodu ten druhý polčas nebol taký, ako by mal byť. Teraz pôjdete za hráčmi do kabíny, čo im poviete? Ja myslím, že teraz ešte nič. Dostatok času by sme si povedali, pretože si myslím, že odviedli veľmi poctivý, obetavý výkon. Bol to veľmi náročný zápas. Niektoré zákroky boli na hranici únosnosti a museli do toho ísť, takže boli aj mužní v určitých fázach, ale nie až také, aby sme ten zápas vyhrali. Kvalifikácia je v tejto chvíli za nami. Aké poznatky ste vy nadobudli počas vášho koučovania? Skúsme tie pozitíva. Čo si môžeme zobrať do budúcnosti? Čo mužstvo ukázalo? Ja si myslím, že vo všetkých zápasoch mužstvo podalo slušné výkony. Povedzme si s Bosnou a Hercegovinou, ten dvojzápas bol kvalitný, obojstranne. Ľudia sa bavili pri televízii. Vyhrali sme dokonca v Bosne. Doma sme mali takisto zápas rozhratý na víťazstvo. Čiže hodnotím tie dva zápasy z našej strany ako veľmi dobre. Škoda toho druhého zápasu, že sme prehrali ho, ale so silným mužstvom Bosny a Hercegoviny. Potom ten zápas v Grécku skutočne bol iný zápas, viac taktický, domáci v defenzíve perfektní, góly nedostávajú a my sme si svojím spôsobom dali vlastný gól, čiže to vystúpenie proti silnému Grécku nebolo zlé. Hej, tam škoda, myslím, že to bol aj svojím spôsobom remizový zápas a ten koniec bol taký, aký bol. A čo sa týka toho zápasu, povedzme zase polčas veľmi dobrý, druhý slabší. Čiže mám širší obraz o hráčoch, lepšie ich spoznávam, v akých situáciách zložitých, ako reagujú. Čiže veľa poznatkov som získal z týchto zápasov. Verím, že to nám pomôže pri ďalšej práci. Pán tréner, ďakujem veľmi pekne za rozhovor, želám ešte pekný večer. No a ja v tejto chvíli odovzdávam slovo naspäť do štúdia. Dano, je to na tebe.